Majko, nechaj ma spať. Prišiel som o druhej. Ja viem, videl som. Bola to asi riadna dámska jazda, čo? No. Andrea išla po čašníkovi. Objednala 3 fľaše vína. Ale to pol dece som si už nemala dávať. Ešte, že je nedeľa. No áno, no, to je šťastie, no. No tak za normálnych okolností by človek v nedeľu mohol len tak leňošiť v posteli, že? Alebo dokonca obedovať v posteli, ak by chcel. Alebo nič nerobiť. Alebo pozerať nejaký dobrý film. Zababušený pod obrovskou perinou. Alebo vieš čo ešte? Pospať si v objatí v posteli. To je úžasné, pospať si v objatí v posteli, čo? Zdá sa, že mi čítaš myšlienky. Tak za normálnych okolností by toto človek všetko mohol. Ale dnes nie. Prečo? No pretože si pozvala svojich rodičov na obed. Nie. Majko, povedz, že som to neurobila. Zrušíme to, dobré? No, to sa mi nezdá ako dobrý nápad. Prečo? Ja som úplne rozbitá. Fú, ja som pomyslím na jedlo, je mi zle. A nemáme nič nachystané. Majko, zavolaj im. To nemôžem urobiť. Majko, prosím. Bože, dobre, tak keď je ti to trápne, tak... Tak to urobím ja. Ale už to nemôžeme odvolať. Prečo? Pretože už prišli.